Dobrý večer, vítajte. Začína sa najlepšie počasie. Včera pre nás meteorológov oficiálne začala jar, aj keď treba priznať, že teploty, tie jarné teploty sme tu už niekoľko dní mali. Astronomická jar tento rok na severnej pologuli začína 20. marca. Tá je zadefinovaná vzájomnou polohou Slnka a Zeme. Tá meteorologická je zadefinovaná prirodzeným chodom teploty počas roka a pomáha nám aj gregoriánsky kalendár. Prvýkrát bol rok rozdelený do ročných období po 3 mesiacoch. V 18. storočí urobila tak Mannheimská spoločnosť meteorologická. Bola to najstaršia meteorologická spoločnosť na svete, mala viac ako 30 staníc a jej metodické usmernenia platia dodnes. Počasie na Slovensku v priebehu dnešného dňa ovplyvňovala veľmi rozsiahla oblasť nízkeho tlaku vzduchu. Mali sme teda veľa oblačností, nad našimi hlavami prevažovala oblačná až zamračená obloha, sem tam aj čo to popršalo. Menej oblačností bolo na východe krajiny, kde sme dnes zaznamenali teplotu až do 15 stupňov Celzia. V priebehu zajtrajšieho dňa bude počasie u nás stále pod vplyvom tejto rozsiahlej oblasti nízkeho tlaku vzduchu, ale bude tu jedna zmena. V priebehu dňa bude postupne menej oblačností a aj menej zrážok. Do rána bude teplota klesať zväčša na hodnotu 8 až 3 stupne Celzia. V horských dolinách a kotlinách budú lokality, ktoré budú jemne chladnejšie. No a v priebehu zajtrajšieho dňa sa samozrejme vzduch prehreje. Všimnite si, že na podunajskej nížine to bude do hodnoty 18 stupňov Celzia, tak teplo tam dnes nebolo. Ak sa pozrieme na to, koľko oblačností by sme mali mať v priebehu noci nad našimi hlavami, tak spočiatku to bude ešte s oblačnou až zamračenou oblohou, ba dokonca sa môžu objaviť aj slabé zrážky v podobe prehánok alebo mrholenia. Nad ránom pozor na tvorbu hmly alebo nízkej oblačnosti. No a zajtra cez deň, hlavne na strednom Slovensku, oblačná obloha až zamračené s prehánkami alebo mrholením. Na západe Slovenska v priebehu dňa ubúdanie oblačnosti, razantnejšie ubúdanie oblačnosti a vzostup hodnoty teploty na 18 stupňov Celzia. Noc na západe Slovenska bude oblačná až zamračená. Nad ránom sa môže vytvárať hmla alebo sa môže mračiť nízkou oblačnosťou. Do rána bude teplota vyrovnaná, zväčša 8 až 6 stupňov Celzia. Na strednom Slovensku bude oblačnosti veľa. Dokonca z tejto oblačnosti môže aj slabo mrholiť. Nad ránom pozor na tvorbu hmly. Do rána pokles teploty na 7 až 3 stupne. Na východnom Slovensku oblačno až zamračené nízkou oblačnosťou, tiež sa môže z rána vytvárať hmla alebo nízka oblačnosť a teplota poklesne na 7 až 3 stupne. Na Spiši to môže byť aj menej. Zajtrajší deň na západe Slovenska začne síce s hmlou alebo s nízkou oblačnosťou, tá sa bude ale veľmi rýchlo rozplývať a v popoludňajších hodinách zajtrajšia maximálna teplota 14 až 17 stupňov Celzia, ale napríklad v takom Štúrove alebo niekde v okolí Komárna to môže byť až do 18 stupňov. Na strednom Slovensku oblačno, prechodne až zamračené so slabým mrholením s maximum 11 až 14 stupňov Celzia. No a na východe Slovenska tiež oblačná obloha, v popoludňajších hodinách aj menej oblačnosti a maximum 11 až 14 stupňov Celzia. Fúkať bude vietor od juhovýchodu, silnejší na západe Slovenska. Naši susedia budú mať aj slnko na oblohe ako Viedeň a Győr, kde bude 17 stupňov, ale Brno a Ostrava budú mať zajtra viac oblačnosti a teplota tam preto bude nižšia, 15 až 16 stupňov Celzia. Slnko v Bratislave sa zajtra dostane nad obzor o 6 hodine 29 minúte a západne o 17 hodine 38 minúte. Ozónu budeme mať viac, ako je dlhodobý normál a tlak vzduchu zajtra 1010 hektopaskalov. Poďme sa pozrieť na ďalšie dni. V priebehu pondelka v popoludňajších hodinách častejšie prehánky s teplotou 12 až 18 stupňov, nočná teplota 8 až 0 stupňov Celzia. V útorok ešte stále teplo, 8 až 16 stupňov, aj keď v priebehu noci sa už budú objavovať lokality, kde nám bude teplota klesať pod nulu, hlavne v horských dolinách a kotlinách. Začne sa k tam dostávať trošku chladnejší vzduch. Znamená to, že vo štvrtok sa horské doliny a kotliny dostanú hlbšie pod nulu až do minus 3 stupňov Celzia a postupne sa začne aj denná teplota skôr podobať na to, ako by sme to mali na začiatku marca mať. V dolinách a kotlinách dokonca teplota klesne až na hodnotu minus 6 stupňov Celzia. Na dnes je to o počasí všetko. Ja sa na vás teším. Niekedy na budúce. Pekný večer.